Podľa polície budú pašeráci Slovensko využívať na ilegálne prevádzanie častejšie. Aby sa dostali napríklad do Nemecka, využívajú rôzne obchádzky. Chcú sa tak vyhnúť prísne stráženým hraničným priechodom. Polícia preto posilnila hliadky aj vo vnútrozemí. Opäť vzrástol počet dôchodkov, na ktoré siahajú exekútori. Ku koncu júla ich bolo podľa sociálnej poisťovne viac ako 30 tisíc. Seniori najčastejšie dlžia nebankovkám, telekomunikačným operátorom, poisťovniam a bankám. Šéf jednoty dôchodcov hovorí, že aj napriek informačným kampaniám sú mnohí penzisti nepoučiteľní. 5 rokov uplynulo od masakry v Devínskej Novej Vsi. Ľubomír Harman vtedy na ulici zabil 7 ľudí, ďalších 15 zranil. Oficiálny motív jeho konania nie je stále známy. Po tragédii sa na Slovensku sprísnili podmienky na držanie zbraní. V základnej škole v Šarišských Michaľanoch postupne odstraňujú diskrimináciu. Rozdielny prístup k rómskym deťom potvrdil súd pred 3 rokmi. V škole je ich viac ako 70%. Od septembra pribudne 50 nových školákov. Lyžiarske zájazdy a školy v prírode by mali byť pre deti dostupnejšie. Rezort školstva chce posielať príspevky z druhého sociálneho balíčka už od začiatku školského roka. Jeden žiak bude mať počas celej povinnej školskej dochádzky nárok maximálne na 3 príspevky. Riaditelia niektorých škôl mali doteraz problémy podobné aktivity obsadiť. Veria, že vďaka príspevkom si ich bude môcť dovoliť viac žiakov. Oceľová konštrukcia, ktorá nahradila Bratislavský starý most, má za sebou najväčšie posúvanie. Realizátor stavby používa inú technológiu ako pred 10 rokmi pri moste Apollo. Podľa zodpovedných za stavbu je tiež technicky veľmi náročná. Okrem tropickej búrky Erika trápi najmä severné časti Spojených štátov a Kanadu silný vietor. Miestami dosahuje vyše 120 km za hodinu. Vyčinenie počasia si už vyžiadalo prvú obeť. 11-ročné dievča zahynulo, keď nám spadol konár zo stromu. Ľad v Demenovskej ľadovej jaskyni sa rýchlo roztápa. Za posledných 10 rokov z neho zmizli takmer 2/3. Na vine nie sú horúce letá, ale mierne zimy s malým počtom mrazivých dní a nedostatkom snehu.